takže dneska ideme s prvákmi do Hornonitrianskej knižnice, kde ich budú pasovať za čitateľov. Mári, Mári, tresky, blesky. Dobrý deň! Dobrý deň! No, aj títo prváci sa vedia zdraviť. Dobrý deň! Dobrý deň! Mala by som vám tu niečo ukázať. Šaka, nepočúvaj, som nasrata. Nikoli to nehovorte. Všetky čary ovládam. Všetko viem. Toto neviem opraviť. U automechanika som bola. A viete, čo mi povedal? Že nemá náhradné diely. Že to je starý model, že si mám vysavač. Tak ja predsa vyskúšam také záklinadlo. 1, 2, 3, 4, 5. Čarodejná metla. A potom nemám byť napálená. Odložím ho. Len si na mňa dávajte buzer, slnečka moje. Lebo ja to s tými čarami občas aj pomotám. Bola živá. Až na ten svet si neviem spomenúť na zaklinadlo, ako by som ho oživila. Vidíte to? Vidíte? Tak ešte raz. Dobrý deň. Dobrý deň. Toto sú prváci z tých. Musí mať pani učiteľka radosť, ako sa vzorne vedia, vedia zdraviť. Tak, ja som princezná a toto je čarodejnica. Je to tak? Nič. Je nič. To tak? Nič. Ešte raz. Ja som najkrajšia princezná, kto mi zaváže strelic a to je čarodejnica. No povedzte, je to nič. Tak? No počúvajte, vy keď ho budete prikyvovať, tak ja vás všetkých... Začaruje. A pani učiteľka, vás prvú skontrolujem, či ste dosť vykrmená, lebo všetkých ich idem skontrolovať. A kto nie je dosť vykrmený a nebude odpovedať, pôjde do klietky. Tak, ukáž, či si dosť vykrmený. Ukáž, ukáž. To treba ešte krmiť. Ukáž. Ukáž, to treba krmiť. A tuto sú ruky ako žaba. Krmíme. Krmíme. Teba treba ďalšia žaba. Treba vykrmiť. Vykrmiť. Všetko to treba krmiť. Ukáž, ukáž. Ukáž. A ďalšie ukáž. Ukáž všetci, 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 lebo toto ja potrebujem vidieť. A fotograf uteká. A ukáž aj fotograf. Toho treba najviac pokrmiť. Ukáž. Ja tuto idem takto. Ukáž. Ukáž. No, sama kosť a koža, toto som ja ešte nevidela, sama kosť a koža. Kde sa ja tu teraz budem toto jesť? Taký je len dobrý. A tá knižka, musím tam spôsobiť niekto kope. Aká je múdra, je ona. Teraz som zvedala. Teraz určite pôjdete za mnou, lebo však aj vy ľúbite cukriky. Aj vy ľúbite cukriky. Ja cukriky. Aj stierna ľúbite, kačacie kurácie. Špenát ľúbite, pravda. Všetci. Co? No, no dobra, toto nad knižkami by sa asi nemalo papať, že? Lebo čo sa potom s knižkami stane? Keby nemá nejaká polievočka na to kvapla, alebo nejaké meso, rýža. Kompot. Čo by sa stalo? Sláhačka, zmrzlina. Prečo si ja nosátka, kde si ja? Ja som teda zvedavá, prečo ste mi za to princezná vyšli za to, že je taká pekná, čo? A toho toľko nenarozpráva. Ja som to sedel. Povedzte mi, prečo ste sa takto rozhodli. No prečo by som si ja tú stranu, kde čítam, nemohla založiť tým cukrikom? Toto by ma zaujímalo. No prečo? Lebo by sa to zalepilo. Dobre. No to keď nie je cukrikom, tak čo ja viem? Keď papám kura, tak stehno si tam vložím. Nie? A prečo nie? Pretože sa to nerobí. Aha, no som to urobila. Myslíte si, že môžete takú knihu čítať? Nie. Myslíte si, že sa dá čítať? Nie. No dobré. Dýchajte. Dýchajte. Si ho vystrihnem a dám si ho na nástenku. Nie. Prečo? No prečo nie? Čo to tu pajkoce ťahá? Aký krásny obrázok, tuto ľaľa. A idete za mnou, že cipky moje. Pomaly. Pomaly. Niekoho z vás chytím a vykrmiť. Nechcete sa na niekoho vykrmiť? A ja si
vždy krmím chlapčeka a tuto to dievčatko sa vypáči, to si vykrmím, to si vykrmím. Nie. Bože. No, a teraz sa sadnite, prváci. A poradte rýchlo princeznej, čo s tým má spraviť. Týmto či týmto? Ktorým pojomkom? Tým. Tak to skúsim, dobre? Či to pôjde? Počúvajte, a prečo ste jej to poradili? Ona zaujímavá. Tá knižka. Takže vy do knižky nepíšete, nestriháte obrázky. Ani psíkovi, ani mačke, ani kanarikovi ju nedáte. Ani si do nej žiadnu šláčku a zmrzlinu nezaložíte. No, princezna, nie sa vidí, že tieto deti sú také celkom múdre, čo? No a ja si myslím, že sú múdre. Vedie, ako sa starať o knihy. Myslíš, princezna, že by sme mohli z nich spraviť čitateľov? Ja si myslím, že áno. Hej. A vy sa chcete stať čitateľmi tejto našej knižnice? No dobre, tak princezna povedala, že si to zaslúžite. No, tak ja som sa rozhodla, že by to mohlo byť. A predtým, než sa to stane, ja chcem vedieť, že či vy aj nejaké rozprávky poznáte. A troch prasiatka. Super, ty ako poznáš? Petra, rozprávka, ty ako? Ja, Janka a Marienka. Janka a Marienka. Červená karku. Ó, super, ale nevykrikuj. Tomáš Jerry. Tomáš Jerry. Červená čepečka. A troch presiatka, už bola červená čepečka, bola takú, čo som ešte nepočula. Snehulienka. Popoluška. Popoluška. Kráska zvier. Kráska zvier. Yeah, toto sú múdre decka. Čarodejka Lily. Čarodejka Lily. A ja som z ktorej rozprávky prišla, keď vás chcem vykrmiť. Keď mám Janka pokrát... Marienka. Janka Marienka. Aha. No, povedzme, že sa to tak volá. Počúvajte, ja mám taký dom. Na takej čistinke. Taký voňavý. Čo mám ja tento posledný? Perníka! Perník je po česky, medovník je po slovensky. Z medovníka, no. A kto mi ten medovník lúpal? Kto mi spravil dieru do steny? Janka Marienka! Kto z vás sa volá Janka Marienka? Janko! Si Janko? Á, tak teba ja... Ale Sebastianko. Tak Janko či Sebastianko? On je Janko a Sebastián. No, tak to mu odpustíme, ja furt medzi diskami. No, tak sa pozrie na pani učiteľku, či sa ti to páči. Tak. Lúky, dobre? Tak, poď na to, dobre. Sadni si na svoje miesto. No, a zase idem pozrieť, či je to zvykomený. Janíčko, Janíčko. Lukáš, ako si sa povozil na slniečku, a Lukáš, či si dosť vykrmený. Čo ten Janičko zase urobí? Vystrčí paličku. Paličku? Chudý si. Čo tam potom, že je chudý? Blíži sa môj stribonský sviatok. Ja ho upečiem. Keď si drevo horí a jahody strojím, tak nič to. Pokrmím ja potom ešte Marienku. Tak, čo myslíte, čo tie deti urobili? Utekli, nie. Veru, nie. Čo moje? On chodili... Dali ťa do pece. Nie, on to vedel, ja sa dala do pece, tak ty si mu to ukázal a on to vedel a ťa šupol do pece. Fakt? A utekli. No počkaj, tak to vyskúšame. Ja mám takú knižku doma. Ja som si takto sadla na tú lopatu. Jaj, chlapček, či si ty sprostučky, ani nevieš, ako sa na takú lopatu sadá. No, takto a takto. Poďte ma šupnúť do pece, poďte za mnou. Pekne sa o mňa oprite, spravte hadár. Ale zase... Opatrne, no počkajte, to sa hodíte. Však. Jednoho háda pekného, prvý bude za mnou jeden a ostatný za ním a zakrútite sa. Ja som za ním. Opatrne.